asfalt, voda, asfalt. Rigoli. Rigoli. Čo je Rigoli? To je spevák, talianský spevák. Antonio Rigoli. Ukážem ti cestu. Ja sa opýtam tak, ako je. Robíte mapy? Nie. Opýtala si sa, ako Je to dáma? Áno. Prišla z Českej republiky? Áno. Poznáme ju z nejakého filmu, ktorý bol aj u nás na Slovensku slávny? Áno, aj. Bola to nejaká rozprávka? Boli to aj rozprávka. Ja už viem. Povedz mi to, prosím ťa. Inkognito. V pondelok o 21:50 na Jojke.